Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí bratia a sestry, všetkých vás srdečne pozdravujem. Pristupujeme teraz k pobožnosti krížovej cesty, pri ktorej sa spájame s trpiacím Ježišom Kristom, ktorý pre nás a pre našu spásu vzal na svoje plecia kríž. Pripojme k Ježišovmu utrpeniu aj naše bolesti, ťažkosti a úmysly, s ktorými prichádzame dnes na toto posvätné miesto, a prosme ho o silu v nesení aj našich životných krížov. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pilát im ho teda vydal, aby ho ukrižovali, a oni prevzali Ježiša. Ježiš bol nespravodlivo odsúdený a vydaný na smrť. Stal sa obetným baránkom vedeným na zabitie, o ktorom písal prorok Izaiáš. Hoci mu mnohí krivdili, urážali ho a vysmievali sa mu, on molčal a s pokorou a odovzdanosťou prijal nespravodlivý rozsudok. Aj my sa v našom živote stretávame s nespravodlivosťou a hlúposťou. Hnevajú nás hlúpe rozhodnutia politikov, radi o nich často a so zápalom rozprávame. Sťažujeme sa na zlo a krivdu, ktorá sa deje okolo nás. Máme sklonnosť urážať sa, hnevať sa, nerozprávať sa s blížnymi kvôli doznanej nespravodlivosti. Ježíš nám ukazuje inú cestu, cestu prijatia. Pane, daj nám silu prijať aj nespravodlivé rozsudky a chráň nás, aby sme sa nikdy nepasovali do role sudcov našich blížnych. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Thank you.
Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Kedy sa začala Ježišova krížová cesta? A koľko vlastne trvala? Drevený trám niesol na svojich pleciach len niekoľko desiatok minút. Ale nebol krížovou cestou celý Ježišov život? Nezačala sa jeho krížová cesta už vo chvíli jeho narodenia, keď bol neprijatý a neskôr musel utekať spolu s Máriou a Jozefom do Egypta? Aj v našom živote utrpenie naberá rôzne podoby. Niekedy trvá niekoľko minút, inokedy niekoľko rokov. Niektoré kríže nás sprevádzajú aj celý život. Jednak tým najťažším krížom som ja sám pre seba. Sám som najväčším strojcom vlastného nešťastia a bolesti. Pane, pomôž mi statočne niesť bremeno života. Nechcem toto bremeno zvaľovať na druhých. S tebou chcem niesť svoj kríž. Prosím, pomôž mi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ťažký kríž ťa obetavo syni, nad náš modlím Ježišu premini. Naše hriechy ťažké previnenia príčinu sú Tvojho potrpenia. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Židia prenasledovali Ježiša za to, že robil znamenia v sobotu. Ak príjmeme, že celý Ježišov život bol krížovou cestou, tak potom aj Ježišove pády môžeme hľadať nielen v posledných hodinách jeho života, ale aj o mnoho skôr. Kristus konal znamenia, uzdravoval, ohlasoval ľuďom radosnú novinu, ale v mnohých kruhoch, najmä medzi farizejmi a zákonníkmi, bol neprijatý. Komu sme podobní my? Ježišovi, ktorý sa snažil a konal dobro, alebo farizejom, ktorí hľadali zámienku? Ježiš prinášal ľuďom len to najlepšie, ale mnohí ho podozrievali z najhoršieho. Chcel ľudí priviesť k Bohu, ale mnohí ho za to chceli zavrhnúť do pekla. Pane, daj nám silu nikdy sa nevzdávať. Daj nám silu pokorne bojovať za správnu vec aj vtedy, keď sa stretávame s odmietnutím, posmechom a pohrdaním. Vieme, že niekedy sme podobní skôr farizejom než tebe. Preto ťa prosíme, pomáhaj nám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Svoju matku cestou s krížom stretáš, pohľadej jej na skopeno čítáš, slúci srdca prebolne svej matky, dal sa Bohu,
zastavenie, Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Na tretí deň bola v Káne Galilejskej svadba, bola tam aj Ježišova matka. Mária, milujúca matka, bola vždy pri Ježišovi. Jej prítomnosť bola tichá a diskrétna, ale vždy sa ukázala ako rozhodujúca. Inak tomu nebolo ani na krížovej ceste. V rozhodujúcich momentoch Ježišovho aj nášho života Mária je vždy prítomná. Mnohých z nás prenasleduje pocit samoty, bolestné presvedčenie o tom, že som v živote sám. Existujú síce chvíle, keď sa tešíme zo spoločnosti blízkych, rodiny a priateľov, ale po ich skončení ostávame sami, ako Kristus na krížovej ceste. Pamätajme na to, že najmä vtedy je s nami Mária. Stojí pri nás rovnako, ako stála pri svojom synovi. Jej prítomnosť je tichá a diskrétna, ale účinná. Mária, buď stále pri nás, aj my chceme byť pri tebe. Sme slabí, nestáli a hriešní, ale veríme, že ty si verná a vždy si pri nás. Prosíme ťa, pomáhaj nám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Predsa kríž dnes, Šimon ti pomáha, vyhod horviť, moci sa nabáha, ťarcha tlačí, prehúknúť je k zemi, a Šimon je skoro vysvinený. Piate zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánovi Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ako ho viedli, chytili istého Šimona z Cyrény, ktorý sa vracal z poľa, a položili naň kríž, aby ho niesol za Ježišom. Na Šimona bol kríž položený. Niektoré veci si v živote nevyberáme. Sú nám položené na plecia, podobne ako bol Šimonovi na plecia položený kríž. Možno sa Šimon proti tomuto rozhodnutiu búril. Určite ho prekvapilo. Možno si vravel, že teraz nie je správny čas na to, aby niekomu pomáhal. V mysli sa mu mohlo zrodiť množstvo ďalších výhovoriek, prečo nepomôcť. Niektoré veci si v živote nevyberáme, ale častokrát to, čo na nás doľahne, čo nás prekvapí alebo vyruší, môže sa ukázať ako najosožnejšie a kľúčové pre náš ďalší rozvoj. Nikto si nevybral svoje osobné problémy, sme ako Šimon, na ktorého boli položené. Pomôž nám, Pane, aby sme nešomrali, aby sme nehľadali výhovorky, aby sme sa neutiekali k hlúpym riešeniam, ale aby sme múdro, pokorne a odvážne niesli kríž, ktorý nám bol položený na plecia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Svetlo stáva, obraz
Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tu prišla po vodu istá Samaritánka. Ježiš jej povedal, daj sa mi napiť. Evanjelia predstavujú Krista ako človeka, ktorý mal aj potreby. Ježiš sa nehanbil prosiť o pomoc a prijať ju. Nehanbil sa jesť a piť. Nebol len tým, kto dáva, ale aj tým, kto prijíma. On je Bohom, ale stal sa človekom, ktorý bol podriadený zákonitostiam tohto sveta. Aj na krížovej ceste prijal pomoc od Veroniky, ktorá mu ponúkla ručník, aby si utrel tvár. Niekedy si možno odmietame priznať, že aj my sme iba ľudia. Nie sme samostatní, nie sme superhrdinovia, ale sme slabí ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Potrebujeme predovšetkým Boha a potrebujeme jeden druhého. Sme odkázaní na druhých. Pane, prosíme o pokoru, aby sme vedeli prijať pomoc, keď ju budeme potrebovať. Chráň nás pred falošným pocitom sebestačnosti, chráň nás pred pýchou, ktorá nám našepkáva, že nikoho nepotrebujeme. A prosíme ťa, aby sme vedeli byť na blízku našim bratom a sestrám a aby sme mali vždy otvorené a vnímavé srdce ako Veronika. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ježiš znova s krížom na zem padal, pohľad jeho okol socit hľadal, aby sme s ním spolu zaplakali svoje hriechy vzdušne Siedme zastavenie, Pán Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Zmýšľajte tak, ako Kristus Ježiš. On, hoci mal božskú prirodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého, vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Uponížil sa a stal sa poslušným až na smrť na kríži. Pán Ježiš druhýkrát padol pod ťarchou kríža. Ježišove pády, ako by nám chceli povedať, že celý Ježišov život bol cestou nadol. Ježiš sa čoraz viac a viac ponáral do ľudskej biedy. Padol do prachu zeme, aby sa dotkol aj tých a prejavil svoju blízkosť a lásku aj tým, ktorých život je sériou pádov, neúspechov a sklamaní. Čo je cennejšie, víťazstvo alebo prehra? Úspech alebo pád? Akokoľvek nepríjemne to znie, ale nič nás neučí viac ako naše pády. Len ťažko sa k Bohu dostane ten, kto sa v živote neustále vzpína nahor. Ale ten, kto padá, kto zažíva prehry a sklamania, kto sa dotýka prachu, ten má šancu spoznať seba a v pravde o sebe stretnúť Ježiša. Pane, pomôž nám žiť v pokore. Pomôž nám odkryť význam a hodnotu prehier, pádov a sklamaní. A pomôž nám stretnúť sa v nich s Tebou.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nad Ježišom pláču zmožné ženy, preokrutne jeho zohavení, ale oni napriek tomu hraví, aby mali v srdciach socit hraví. Nad svojimi synmi i dcerami, nad ich hriechmi, duchá vodeniami, na modlitby matiek Boh zanechajú oni cesty zradné. Osme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Ježiš sa k ním obrátil a povedal: Dcery Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Pána Ježiša na krížovej ceste sprevádzal veľký dav ľudí. Mnohí boli iba zvedaví na to, ako to s ním dopadne. Pre viacerých sa stal terčom posmeškov a nenávistných poznámok. V zástupe ľudí určite nechýbali svedkovia jeho zázrakov a tí, ktorí ho počuli s mocou ohlasovať Božie slovo. Našli sa medzi nimi hrdinovia, ako napríklad Veronika, ale väčšina, zdá sa, bola k Ježišovi odmeraná. Výnimku tvorili jeruzalemské ženy. Možno im bolo Ježiša úprimne ľúto a možno išlo iba o plačky, ktoré prichádzali na popravy a pohreby a hlasným plačom a krikom sa snažili navodiť smútočnú atmosféru. Kam by som v tomto zástupe ľudí zaradil seba samého? Bol by som vojakom, ktorý kruto poháňa Krista na popravu, teda človekom, ktorý slepo poslúcha príkazy? Alebo by som bol len jedným z anonymov v dave, ktorý sa tupo prizeral celému tomuto divadlu? Alebo by som bol ako plačúca žena, ktorá síce navonok prejavila silné pocity, ale jej srdce bolo prázdne? Páne, prosím ťa, aby som bol ako nenápadný hrdinovia na tvojej krížovej ceste, ako Panna Mária, ako Veronika, ako apoštol Ján, ako Mária Magdaléna, alebo aj ako Šimon z Cyrény. Páne, pomôž mi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Padol Ježiš s krížom po nastretí, bolestivý a nadvarí mi nás. Jeho rány opäť krvácajú, vedľa neho zločinci kráčajú. Nedokonal ešte dýchačie, stáva ide na vrch Kalvárie a nám dáva najcennejší príklad, očiže kríž najvedenejší poklad. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Opovrhnutý a posledný z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, predakým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý
a preto sme si ho nevážili. Prorok Izaiáš písal o tajomnom Božom služobníkovi. Niektorí tvrdia, že písal sám o sebe, iní vravia, že písal o izraelskom národe. Kresťania odpradávna čítali tieto slová ako proroctvo o Kristovi, ktorý bol opovrhnutý a stal sa posledným. Prijal osud odsúdenca a trestanca. Bol popravený krutým spôsobom. Zakúsil potupu, poníženie a bolesť, pred akými si zakrývame tvár. Nikto si ho nevážil. Nikto z nás netrpí až tak ako Kristus, ale aj v našom živote je prítomná bolesť. Aj my padáme. Aj nám sa niekedy zdá, že si nás nikto neváži, že si nikto nevšíma našu námahu. A niekedy to býva dôvodom sklamania. Vravíme si, aký to má zmysel, prečo sa snažiť. Pane, ty nás učíš hľadať nie prvé, ale posledné miesto. Sám si prišiel nie preto, aby si bol obsluhovaný, ale aby si slúžil. Prosíme, pomôž nám nasledovať tvoj príklad. Chceme ti byť podobný v pokore, službe, poníženosti, znášaní príkorí. Život ich prináša každému z nás dostatok. Prosíme ťa, pomôž nám, aby nás nezlomili, ale posilnili, prehlbili a priviedli bližšie k tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Na Golgote znova potopený, Pán Ježiš bol s rukami zlečený. Pre hriechy to našej telesnosti znáša Boha na posmyselnosti. Lásky Bohu chceme zdobiť pevne, čistotu si zachováme verne. Blažení, čo majú srdce čisté, tak si učil svojej kázni. Desiate zastavenie. Pánovi Ježišovi vyzliekajú šaty. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď vojaci Ježiša ukrižovali, vzali jeho šaty a rozdelili ich na štyri časti, pre každého vojaka jednu. Vzali aj spodný odev, ale tento odev bol nezošívaný, odhora v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, netrhajme ho, ale losujme oň, čí bude. Aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. Ježišovi bolo vzaté aj to posledné, čo mal, šaty. Týmto gestom potvrdil, že sa celý odovzdal Bohu a nám. Nič si nenechal pre seba, ale všetko odovzdal Otcovi a ľuďom. Zaujímavé, že opisujúc tento dôležitý okamih dejín, si svetopisec dal námahu a zachytil moment, keď vojaci losovali o Ježišove šaty. Hazard, súťaže, to je niečo, čo človeka láka. Najmä vidina lákavej výhry vedie človeka k tomu, že sa s veľkým nasadením vkladá do podobných zábav. Nie je aj samotný život losovaním? Nie je niekedy akoby ruskou ruletou? Raz vyhrávam, inokedy prehrávam. Raz som hore, neskôr dole. Ľudia sa rôznym spôsobom snažili a aj dnes sa snažia nakloniť si šťastie. Horoskopy, rôzne cvičenia, povery, rituály, amulety. Všetko to robíme preto, aby nám padol šťastný los. Tak málo svoj život držíme vo vlastných rukách.
Sme si toho vedomí, ale čo s tým môžeme spraviť? Ježiš nám ukazuje, že sa nemusíme spoliehať na slepú náhodu, na slepé šťastie, pretože máme Boha, ktorý je náš Otec a ktorý ani vlastného syna neušetril, ale vydal ho za nás, aby sme viac neboli otrokmi strachu, aby sme neboli v zajati náhody, ale aby sme žili v dôvere ako Božie deti. Pane, chceme celý náš život vložiť na jednu, jedinú pravdivú kartu, ktorou si Ty. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Na sebi kríž, oltár pre Ježiša, krutým plotom obeď podriadil sa. Nohy, ruky, bezcitne prebili, nové jasy, kerom osradí. Jak baránok neotvoril ústa, tak proroci zobrazili Krista. Riech a slova ľudí ho premohli, na pokon ho srdcem ho premohli. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Tam ho ukrižovali a s ním dvoch zločincov z jednej i druhej strany, Ježiša v prostriedku. Ježiš našiel svoje miesto medzi dvoma zločincami. Jeden z nich aj vo chvíli smrti preklínal Boha, druhý prejavil ľútosť a Kristus mu dal najkrajší možný prísľub, keď povedal: dnes budeš so mnou v raji. Komu z týchto dvoch zločincov som podobný? Dokážem priznať chybu? Viem prosiť o odpustenie? Alebo zotrvávam za každú cenu vo vlastnom úsudku, presvedčený o vlastnej neomylnosti. Viem vybrať brvnosť vlastného oka, alebo si všímam iba smietky v očiach blížnych. A akým spôsobom sa vyrovnávam s problémom smrti? Zločinec, ktorý si odmietol priznať chybu, odmietol prijať aj smrť. Dokonca sa búril, posmieval sa, a ešte aj vo chvíli smrti ponižoval Ježiša. Nereagujem aj ja podobne? Nie je mojou obranou pred smrťou satyra, cynizmus a výsmech? Nebránim sa pred ťažou života a smrti jedom slov? Pane, daj nám pokoru kajúceho zločinca, ktorému bolo odpustené v hodine smrti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Z kríža prúdom Kristova trv teče, pribytý je Jožim jeho teče. Venec terňa zdobí jeho Čiho krík rohavého dávu. Vajak osud Otca mu podával, Otcovi on noha odostával. Pravú schania život dokonával, dva
12. zastavenie, Pán Ježiš zomiera na kríži. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvý, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo, kosť mu nebude zlomená. A na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho prebodli. Ježišovo srdce bolo prebodnuté kopijou a vytiekla z neho krv a voda. Srdce je orgán, ktorý pracuje neustále. Aj vtedy, keď spíme a keď o ničom nemyslíme, naše srdce neúnavne bije. Možno kvôli tejto neúnavnosti a neustálej činnosti sa srdce stalo obrazom Božej prítomnosti v nás. Boh je pri nás stále. Sprevádza nás aj vtedy, keď my na Neho nemyslíme, alebo aj vtedy, keď Ho cielene ignorujeme. Ako nemôžeme prikázať srdcu, aby prestalo byť, tak nemôžeme prikázať Bohu, aby nás prestal milovať. Páne, prosíme ťa, nech nás Tvoja láska prebudí k novému životu. Nech nás Tvoja najdrahšia krv, ktorú si prelial za nás, očistí od hriechov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Poď hriešníku, poď kríž na Golgotu, nežne času na mahy a potu. Ale ľutuj svoje previnie, zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi, hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Panna Mária bola pri Ježišovi nielen počas života, ale aj po smrti. Jeho mŕtve telo vložili do jej náručia. Tento okamih zachytáva aj pieta v našej šaštínskej bazilíke. Mária drží vo svojich rukách mŕtvého Ježiša. Jeho telo je doráňané, jeho bok je prebodnutý, ostali sami. Podobne ako v betlehemskej maštali. Podobne ako vtedy, tak aj teraz sa mohlo zdať, že Boh sa asi pomýlil. Že sa mu veci vymkli spod kontroly. Že sa stalo niečo, čo sa nemalo stať a nie už cesty ani vpred, ani späť. Aj v našom živote prichádzajú okamihy, keď sa nám zdá, že sme sa ocitli v slepej uličke. Nemôžeme vrátiť čas a bojíme sa ísť ďalej,
pretože sme presvedčení, že nič dobre nás nestretne a naša bolesť sa ešte viac prehĺbí. Mária, ktorá drží vo svojich rukách mŕtvého Ježiša, chce vziať do svojich rúk aj naše srdcia a životy. V jej rukách sa nič nestráca. Ona dokáže prehru zmeniť na víťazstvo. Ona dokáže vzkriesiť nádej tam, kde zavládlo sklamanie. Mária vie nájsť východisko aj zo slepej uličky. Pre Máriu nikdy nie je neskoro, aj keď nám sa zdá, že je už po všetkom. Ona vie z ničoho a z nikoho spraviť kandidáta Božích prisľúbení. Mária, vezmi nás do svojich rúk. Vezmi do svojich rúk naše ubolené životy, naše rozdelené rodiny, našu spoločnosť a drž nás pevne vo svojom náručí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Vysoko tam, hore na Golgote, Ježišu Kristo i po samote, zastav sa tam i ty hriešná duša, zadívaj sa, pozorno Ježiša. Jeho sveté srdce tam prebodí, triumfoval nad ním diabol bodí. Obeta to kríža presvete, Štrnáste zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Ježiš bol pochovaný v súlade s vtedy platnými normami. Zdá sa, že jeho pohreb sa ničím významným nelíšil od pohrebov ostatných ľudí. S akými myšlienkami ho odprevádzali Mária, Ján, Mária Magdaléna, Nikodém a Jozef z Arimateji? Malo sa všetko skončiť tak zvyčajne? K tomuto viedli všetky tie krásne slová a zázraky, ktoré konal? Zdá sa, že áno. Aj my sa v živote snažíme konať rôzne veci. Niektorí ľudia po sebe zanechali výraznú stopu, napríklad v podobe umenia, ktoré pretrváva aj roky po ich smrti. Ale cieľom ich života, rovnako ako života aj toho najzvyčajnejšieho človeka, je napokon smrť. Má teda zmysel snažiť sa o čokoľvek? Má zmysel premáhať sa, obetovať sa, pomáhať, ak napokon všetko aj tak zničí smrť? Zdá sa, že márnosťou nie sú len materiálne veci, ale aj to, čo považujeme za šľachetné, pretože jedno aj druhé napokon zničí smrť. Napriek tomu, že to vieme, nechceme sa s tým zmieriť. Búrime sa proti tomu, že by náš život mal byť rovnako zbytočný ako život muchy alebo komára. Chceme niečo viac. Ale kde môžeme nájsť podklady pre niečo viac? Už 2000 rokov nám svieti svetlo z Jeruzalema, ktoré prežiarilo noc vo chvíli, keď Kristus vstal z hrobu. Veríme, že smrť nie je koniec. Veríme, že sme stvorení pre život. Prosíme ťa, Pane, posilňuj v nás túžbu po živote. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
Na záver pobožnosti krížovej cesty pomodlíme sa za Svätého Otca a na jeho úmysly. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvede nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj Svätého Otca, pápeža Františka, Tvojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, ktorý žiješ a kráľuješ na veky vekov. Program dnešnej slávnosti bude pokračovať o 9. hodine 15. minúte posvetným ružencom, potom 10.30 je Sveta Omša a o 12.00 modlitba Anjel Pána a požehnanie náboženských predmetov. Prijmite teraz, bratia a sestry, Božie požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji. Martin.